Povedzte mi jednu jedinú korupčnú kauzu, s ktorou je spojená SAS. Povedzte mi jednu jedinú. Všetci, ak tu stojíte. No si ešte nesíli. To je síce veľmi vtipné, ale za 15 mesiacov vo vláde SDK už stihla mať platinové sitka. A prečo na SDK teraz chválite, keď ste boli s nimi v koalícii? To sú aké kokoti? Viete vykrikovať? Moment, ale veď 15 mesiacov sme boli vo vláde, tak ako SDK. My nemáme žiadne korupčné kauzy, žiadne. Ja sa nemusím hanbiť ísť medzi akýchkoľvek ľudí a obhajiť moju pozíciu a zodpovedať na otázky. To neznamená, že som dokonalý. Ale počkajte chvíľočku. Ale vidíte, veľká nezamestnanosť. Áno, je veľká nezamestnanosť, ale nikdy nepracovalo viac ľudí ako dnes. Voľby sú, veď choďte voliť tých, ktorých chcete. Do volieb kandiduje do volieb kandiduje 26 politických strán, čo je približne 2000 poslancov budúcich, možných, tak si z nich treba vybrať, veď idú voľby, treba ich zvoliť. No, ale kto nie, veď ale na zrušenie ústavného zákona potrebujete 90 hlasov. My sme hlasovali za, smeráci nehlasovali za, nebolo 90 hlasov. On je tak korupčný, akože niečo musíte na ňo mať. Ale rozumiete, že keď raz je pravidlo, že na zrušenie amnestii musíte mať 90 hlasov, naše tam boli všetkých našich 18 hlasovalo za. A tí ostatní, však neboli ste kompletní. Ale neboli ste kompletní. Chýbali hlasy Smeru. Ale aj tak ste neboli. Koalícia mala 79. Ale nebolo ani 79. Ale neviem. No, však jasné. No. Ja si to nepamätám presne. Možno, že jeden, dvaja chýbali, ale podstata je, že Smer odmietol hlasovať za. Pokým sa to nezačne od Mečiara, tak sa to nič nespraví. Ako. To tam musí odtiaľ začať. A tam sa to musí ako vyčistiť. Nezabudnite na trnku. Ja som odborár na ženci. Zdravím vás. A ja vás zdravím. Bolo slúbené Želčárom, že skrátka každý zamestnanec, ktorý bude prepustený na ženci, bude mať prácu, zabezpečnú prácu. Áno, železničiar. Sú na ulici ako bezdomovci. Ja vám poviem, a v exekúcie berú im majetky, domy, byty, záhrady. To je korp z rodičia a podporujú ešte, viete. Ľudí na to naše posledné referendum, kde sme mali 5 otázok a to asi tiež viete, že jedna z tých otázok bola priestupková imunita. A ja 100% som presvedčený, že práve kvôli tomu, že sme to referendum urobili, aj keď nebolo úspešné, tak si pred niekoľkými týždňami poslanci tú priestupkovú imunitu zrušili. Ináč by sa to... Dobre, bola otázka. Povedzte mi, prosím vás, jednu korupčnú kauzu spojenú s SAS, kde my sme na vine. Prečo je to jedno? Ale keď je toto jedno, otázka otestovať proti gorilám a zrazu je jedno, že my nemáme žiadnu korupčnú kauzu. Viete, ja nemôžem byť zodpovedný, alebo strana SAS nemôže byť zodpovedná za všetok svetabôl, čo existuje. Sama špina je tu. Po 20 rokoch je tu špina sama, bordel je tu. V Rumunsku a Bulharsku. Sami bordel je tu. Potom tie peniaze kde idú? Keď 4 roky ste tam mali byť. No momentík, čo dostávajú politické strany? Áno, tak ale to bolo rozdelené na 4 roky. Ale oni to dostávajú postupne, to nie, že dostali všetky peniaze na 4 roky, nie. To nevadí, ale ide o to, že vy keď podpíšete zmluvu s telefónnou spoločnosťou s Barským, tak 2 roky tam musíte byť. No. A vy ste tam není, nebudete To tam nie sme, ale tie peniaze od štátu, ktoré dostávajú politické strany, to nie je tak, že dostane na celé 4 roky naraz, to dostáva postupne a keďže je volebné obdobie kratšie, tak my ešte zvyšné peniaze nedostaneme. My sme dostali iba približne polovicu peniazí. Dobre, ale tie 2 roky zase, keď už napríklad skončíte, budete robiť druhú robotu. Dostali sme alikvotnú časť. Tak ale dvakrát dostanete tie jedny peniaze. Nedostaneme dvakrát tie jedny peniaze. Keby ste sa ma spýtali na moje veci, tak sa môžeme dohodnúť, môžeme si povedať, ale môžeme sa na to pozrieť. Ale ja mám najchodnejšiu vrstvu ľudí. My sme presne odpovedali na to, čo ste sa pýtali, že prečo politické strany nemali existovať, lebo keď sa začnú takto ľudia zgrupovať, začnú tzv. Politické mafie a potom začnú
hľadať nejaké rezorty. Čo to je za systém? Treba od základu zrušiť. 30 rok ani si ma nevšimel, že robím odbory. Chcel by že nás kancer vyhodil na prestíže. Korupčnú kauzu, ktorú mala SAS. A bolo ticho. Samozrejme, že nemáte korupciu. Majú, ale je to stať aj... Moment, je to samozrejme, ale je to aj rozdiel v ostatných službách. Prečo potom házete všetky strany do jedného koša? Ste mladá strana, ešte sa to nedostali. To som presne vysvetloval. Platinové sítka vznikli pred 6 mesiacmi. Pred 6 mesiacmi malo SDK kauzu platinové sítka. Pred rokom mali daňový úrad. Aj my sme mohli mať kauzu, keď chceme, ale my sme si dávali pozor na to, aby sme nekradli. A prečo teraz máme Pozor, že to je vaša povinnosť nekradnúť. Videli ste film Základný príjem? Áno. A povedzte mi názor na ten film z vašeho... Však odvodový bonus je postavený na základnom príjme, čiže mne sa ten film pozdáva. Dobre, tu bola ešte už takže odkázať zabezpečíte. na rôzne oblasti, na zdravotníctvo, Takže vy na by ste školstvo. sám nič nedokázal No ja tam, sám by alebo- som určite dokázal menej, ako keď sme partia niekoľko Ale ľudí. ty partia, každý by šiel sám za seba. No dobre, ale Možno napríklad... prečo nemôžeme byť, je to ústavné právo sa moc politicky združovať, to môže aj vy to môžete No a spraviť. my chceme to zrušiť. a predseda My chceme všetci to zrušiť, Ja som čo si sme pred, tu. ja som si pred 3 rokmi My to chceme povedal, všetci zrušiť, že tak to neexistuje zrušte. taká strana, ktorá sa mi pozdáva a založili si vlastnú a oslovili sme dostatočne veľa voličov. Ale veď my sme nic Je pre vás veľký problém, keby kandidovali aj jednotlivci? No to je, viete, vy všetci to chcete, to je nejaký... Urobme referendum. Urobme referendum. Pán Sulík. Ja som aj za to, aby klesla hranica. Dajte mi ministra, kde je Jozef? Prihlásiť u mňa na sekretariate s tým, že... Počkať, vy rovnako vy ste zverejnili svoju tvár. Ako som zverejnil svoju tvár? Na Facebooku máte plagátiky. Áno, ale A vy zároveň si tu zoberiete ľudí, ktorí vôbec netušia, že vy kandidujete za komunistickú stranu. Majte sa pekne. My sme sa naviazali, že nikdy nebudeme vystúpať s výstačkami, keď je občanskú aktivitu. Ja sa vás tu pýtam ako občan, nie ako kandidát teraz. Tak sa pýtajte. Ja sa vás nie ako kandidát, ale ako občan spýtal, či by nebolo demokratickejšie, keby všetky 28 strán malo rovnakú štartovú čiaru. Sulík dal do toho peniaze, Droba dal do toho peniaze, Boskovič dal do toho peniaze. Všetko členovia tejto strany, ktorých si môžete pozrieť buď na kandidátke, alebo na našej web stránke. Áno, a našli sa toľko peniazy vlastne? Nie sú to bohatí ľudia, ktorí si na to zarobili svojimi vlastnými silami, čo ale komunistovi nevysvetlí. Jasné, jasné.